Má někdo jiný názor na to? Já si ho vypočím. Veď žijeme v rovnakých právnych a finančných možnostiach ako v tom Vrchove. Nebolo by na čase sa pozrieť pravde do očí. Je slušnejšie si priznať chybu, ako sa tváriť, že chyba nie je, a toto neustále robiť. Myslím si, že o sebe, že ja nemôžem byť napríklad spevák. Jednoducho na to nemám. Nemôžem byť neurochirurgom, lebo nemám na to vzdelanie a skúsenosti. Je to vadí hamba, keď si to priznám, že ja to nemám. Pri pohľade na život v meste sa natíska otázka. Aký významný úspech sa dosiahol v meste za posledné roky? Je nejaká pozitívna odpoveď na túto otázku? Mesto je zadlžené a možno na pokraji nutenej správy. Inak povedané po stránke financií na dne. Námestie, perlu nášho mesta, ako to mnohí hodnotili, máme rozbombardované a dokončenie, nie asi, ale určite nebude včas. V podstate každý väčší projekt, do ktorého sa mesto pustilo, skončil blamážou, ktorú mesto hasilo zo svojich prostriedkov. Je potom čudné, že sme na pokraji bankrotu. Stačí spomenúť rekonštrukciu novej školy. Aké je využitie novozískaných priestorov v novej škole? Rekonštrukciu, ďalej napríklad rekonštrukciu mestského kultúrneho strediska. Ešte ani začala, už sa našla chyba niekde v projekte, alebo teda niekde v zadaní. A to nehovoriac o chorobe neúspechov mesta Relax Centrum na Skalke. Vážené dámy a páni, preto by som rád vyzval, keď ešte na základe týchto kompetentných, aby sa zamysleli nad tým. Určite nie je chybou priznať a nie je hanbou si priznať chybu. Verím, že aj v meste to raz povie. Ale je na vás, aby ste si uvedomili, odkiaľ pokiaľ. Ja si myslím, jednu poznámku na koniec, ja si myslím, že na Krynských baniach je pekne aký. Ďakujem. Ja, áno, po každom vystúpení pána Budica, no, osočuje v podstate riaditeľa mestských lesov, osočovanie nič iné to nie je. Len chcem povedať a podporiť pána riaditeľa mestských lesov Michňanského, teda, že má našu podporu, že to, čo robí, myslím, že sme s tým spokojní a nie je čo ďalej asi tam to konať a vôbec nejaké stretnutie ďalšie sú bezpredmetné. Ale ja v podstate tiež doplním a odpoviem pán Hudec, lebo pravdepodobne atakujete nás všetkých, nielen teda úplne, že pani primátorku, ale aj 13 poslancov tohto mesta. Pán Janovský aspoň dokázal pritiahnuť sem v rámci svojho podnikania turistov. Ja sa chcem spýtať, čo ste vy pre toto mesto doteraz spravili, aby bol rozvoj cestovného ruchu úspešný, aby bolo mesto krajšie a podobne. Lebo ja si myslím, že to začína u ľudí v prvom rade. U jednotlivcov. Nie je o tom, že prísť a vykričať tu raz za mesiac zastupiteľstvu alebo vedeniu mesta, že sa tu nič nerobí. Hoci je to kopa aktivít, ktoré sa tu robia, ktoré možno, ja verím, že nechtiac nevidíte a nevnímate. A po druhé, a na záver, naozaj. To je taká otázka, že nemusíte mi hneď odpovedať, ani nechcem, lebo toto nie je diskusia, ale môžete mi to do mailu napísať alebo v anonymnej diskusii, alebo vy nevystupujete, anonymne vystupujete pod svojím menom, ako málo kto v diskusiách, takže aspoň toto. Ďakujem. Žiaľ, to nie sme. Najskôr nejaký svoj úspech, potom sa to nemohol.
ctím a vážim. A budem si vás ešte viacej vážiť, keď sa vám podaria tri problémy, ktoré vidím najbližšie. V prvom rade, není to skálka, tak príde až posledná. Ja počítal som s tým, že budete odsúhlasovať to zasľúbenie s Biatlonom, alebo nie. Nakoľko nie, tak len na okraj by som chcel tiež zaujať stanovisko k tejto pasáži. Ale správne všetko preto, aby sa vyriešila otázka doprava, cestná doprava medzi Prednicou a Turcom, pretože je to veľký nával na cestovnú komunikáciu. Ďalej otázka turizmu, o tom sa strašne veľa rozpráva v Prednici. Ctite a vážte si proste skálku, je to klenot, ktorý myslím si, že nie každá oblasť na Slovensku sa môže pochváliť, čo sa týka prírodných podmienok, snehových podmienok a tak ďalej a tak ďalej. Preto by som považoval za potrebné podotknúť jednu takúto vec, nemá to spoločné nič so skalkou. Kremnica ako taká je prestaré mesto, má teda starých obyvateľov. Ale zatiaľ z prestarých ľudí, už patrím do nich, není moc postarané proste starobinec bytu, alebo proste bytu niekde v blízkosti, alebo niekde mal byť, pretože aj výraz budete starí. A čo sa týka tej skalky, tak veľmi opatrne lobujem vás poslancov, aby ste tú víziu, čo pán, tí predstavitelia, čo tu proste krásorečnili o spolupráci s Biatlonom, nevidím reálne. A nebolo by dobre, aby sme šlapli zase do niečoho špatného, alebo vy, aby ste šlapli. Ja to už prežím, ale ešte raz prosím, aby ste veľmi citlivé v tejto kauze proste postupovali a nenechali sa krásorečným stvom proste presvedčiť, že by tu niečo proste ako také niečo malo byť. To je všetko. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďakujem pekne. Chcem nikto z poslancov zareagovať? Ja teda odpoved Bančík. Čo sa týka cesty 1/65 medzi Kremnicou a Kremnickými Baňami, to je naozaj v zúfalom stave tá cesta. Tá cesta je štátna cesta. To znamená, je v správe Slovenskej správy CIES. Ja osobne a aj odborné útvary, najmä teda odborné výstavby, spolupracujeme so Slovenskou správou CIES na tom, aby tá cesta bola čo najskôr rekonštruovaná. Je okolo dosť problémov, aj majetkoprávne, ale snažíme sa celú vec poriešiť tak, aby sa čo najskôr dala do poriadku, aby sa zrekonštruovala. To je, čo sa týka cesty. Čo sa týka biatlonu, máme pripravené uznesenie, ktorým chceme vytvoriť nejakú pracovnú skupinu, ktorá by sa túto problematikou zaoberala a verím, že bude veľmi starostlivo zvažovať všetky pre a proti. A čo sa týka služieb pre seniorov, tak my mesto máme zriadenú opatrovateľskú službu, takže pokiaľ je to potrebné, dokážeme sa postarať o našich starších spoluobčanov touto formou. V meste je domov dôchodcov a sociálnych služieb, ktorý je v správe vyššieho územného celku. A okrem toho je tu charitný dom Útočište, ktorý je teda súkromným zariadením a práve dnes na zastupiteľstve sa budeme zaoberať jeho budúcnosťou. Snáme zachovať toto zariadenie v meste, prípadne umožniť jeho rozšírenie. Takže je to téma, ktoré sa venujeme. Nech sa páči pani poslankyňa Mišíková. Ja ešte k tomu mám pobudeť k tomu charitnému domu. Práve, že tu boli také úvahy, že pokiaľ sa nám podarí nejak ten charitný dom zasanovať a aby sa rozšírili služby, chceme práve denný stacionár pre seniorov. To je taká naša vízia, ktorú by sme chceli, ak sa nám podarí niečo. Čiže
zamýšľame sa aj na touto skutočnosťou, že treba aj pre týchto seniorov čo robiť viac. Ešte chcem niekto, teda najskôr s poslancov zareagovať. Ak nie, niekto z občanov má ešte, prosím vás, nech sa páči. Páči. Ja som sa chcel opýtať na jednu vec. V rámci terajšej novozačatej výstavby na skalke takzvaného Eviliakovej veže. Začali tam už výkupové práce, základy. A zase prichádzame v rámci tejto výstavby v jednej chate veci, že stáva sa nová vec, ale sa neprihliada starým a jestujúcim cestičkám, chodníkom, priechodnosti pre turistov, či v zime, či v lete. To znamená, že sa tá Eviliaková veža postaví, postaví riadka, zase je tam narušený priechod pre zime, pre mechanizmy. To znamená, že to bude narušená aj biela stopa, bude narušená úprava bežeckých tratí. Ak máte známosť alebo informovanosť, určite máte, poznáte návštevnosť skalky a okolia v zime na bežkách, to sú tisíce ľudí. A zase jedno výstavbou je nového objektu, ktorý si myslím ja z môjho zvyšajného rozumu, kedy sa bolo k tomu sadlo a posunulo sa to o pár metrov ďalej, tak aj tá mašina tady prejde, prejdu tady aj bežci a bez problémov a zase budú a neboli by takéto nepríjemnosti, ako nastanú najbližšiu zimu. A zase nebudú ľudia, lyžiari, turisti chodiť a nadávať, čo to za múdre hlavy, takéto niečo stávajú tu a peško stávajú na takom mieste. Nechápem. Takúto istú skúsenosť sme mali aj so zjazdovkou, ktorá sa postavila. Toto sa riešilo, náhradné riešenie sa našlo s obchvatom, ktorý bude takisto narušený týmto. Obchvat sa urobil, ale dnes nemá tie parametre, ako by mal mať. Je nebezpečný pre bežkárov. Aj v rámci preteku bielej stopy, aj v rámci turistov. A stále sa to navezuje. Ja takéto veci, toto riešenie vidím ako keď si nevieme sadnúť k jednému stolu a porozprávať sa, takéto veci si vyslúžiť. Nechápem to na tej skalke. Nechápem to. Nie som uviadal na to reagovať, lebo ako pôvodne som nechcel, možno, že ešte bude tu debata o skalke a o biatlone. Ďakujem za názor Ferka Šmída, lebo skutočne je to asi tak. Ja bojujem, čo môžem. Som sa vyhlásený za nepriateľa. Nikto mi bude na skalke. Ale prišiel teraz vidieť Bratislava vlastne od ľudí, ktorí nás pochopia. Môžem mu to zvedať ešte, že to vzdejú Karola Kováča. Chodí početná skupina, dá sa povedať, že to je jedna z najväčších početných skupín. Skupina ľudí, ktorí na tú skalku chodia a je to taký, myslím si, že nezávislý názor na dianie na skalke. Ja viem, že bol schválený územný plán. Mal som aj nejakú reakciu v novinách technických, za čo som bol to skritizovaný niektorými ľuďmi, ale ja si myslím, že to, čo som tam napísal, hlavne čo sa týka aj územného plánu a tých aktivít na skalke, tak je pravdou. Takže len toho k tomu a ďakujem za ten názor, ktorý tu mal aj dotýčil aj tento šmit. Chceš niekto poslancov? Mňa by zaujímalo, že v rámci stavebného konania, či boli prizvaní teda zastupcovia Bielej stopy a mestského lyžiarov, aby sa vyjadrili k tejto stavbe. Ja tu mám stavebné povolenie a tu je, že v projektovej dokumentácii stavu sa vyjadrili obvodný úrad životného prostredia v Banskej Štiavnici, obvodný lesný úrad Žiarovci, krajský pamiatkový úrad, obvodný úrad Žiari nad Hronom, obvod civilnej ochrany krízového riadenia. Je tu veľa úradov a spoločností, medzi nimi Mestské lesy Kremnica, Mesto Kremnica, ale tieto dve organizácie tam nie sú. Či s nimi bolo môžem rokované a ako to teda môžem dostať do situácie. Dobre, tým poprosím pani Dodomanovú, vy chcete ešte doplniť otázku, pán Petraž, alebo kto mi... Ja mám krásku reakciu na toto, lebo bol som na to, že sa spomínali na to, prečo napríklad nie je MK, Biela stopa, proste ľudia, ktorí žijú na tej skalke, neboli prizvaní k tomu, bolo mi povedané, že zo zákona to nevyplýva, to je v podstate všetko a neboli sme vlastne pri tomto projektu vôbec nebolo. Dobre, ja teda